Takže to je v poriadku. Ten zvyšok, ktorý nám tu ostal, ten sa viaže do tej soli. Podstatou je vlastne tá reakcia, ten zdroj. Čiže tá Hrozný orál. Nechcem anál. A ohra minúta. Hrozné dva orály. Nechcem anál. A zásaditosť. V celku. Kde vytvárajú tú vodu. Toto je M plus. H. Takže ešte raz H pluska a OH minuska, to sú tie častice, ktoré spôsobovali písmové a zásaditosť, sa viažú na vodu, v podstate ja to doriešim, nebojte. Dá si povedať, že to vieš na No ja to ešte doriešim, áno? No. No tak aj to správanie okrem znám. Dobre? Ja som kľudný, ja som... Píšu mňa to nezaujíma, tie tvoje reči. Si žiakom, tak to vieš podľa školského poriadku správať. Pokiaľ to nevieš, tak to nemáš. Je to jasné? A nie len.